Mám rád biblické spisy, pretože mi hovoria o živote a pôsobení Ježiša Krista a jeho výrokoch. Ale ešte hlbšie pochopenie máme, keď sa naučíme čerpať z biblickej archeológie. To je štúdium vtedajších zvyklostí, vecí, ako boli zariadené. A náhle tento výrok, ktorý Ježiš o sebe povedal, ja som cesta, pravda i život, povedal učeníkom, dostane úplne iný rozver, keď pochopíme, ako to vtedy bolo s chrámom, kam chodieval aj Ježiš, celé detstvo a mladý dospelý vek, aj učeníci pravidelne. Dostať sa do chrámu a obetovať Bohu znamenalo prejsť rôznymi nádvoriami, kde boli múry a v tých múrich boli brány. Posledná budova bola svätyňa, v ktorej bola svätyňa svätých, kde bola Božia prítomnosť, raz ročne zostupovala. Tu bola obetovaná krv baránka, dokonalého baránka. A prejsť cez tieto nádvoria znamenalo prejsť bránou a nad tou bránou, nad prvou bola nápis cesta, nad druhou bol nápis pravda a nápis na svätyni bol život. A Ježiš povedal, zborte tento chrám a ja ho postavím do 3 dní. Teraz to znie úplne inak, že Ježiš povedal, ja som cesta, pravda i život. To znamená, miesto stretnutia s Bohom som ja, Ježiš Kristus.